V dnešnej relácii vám predstavíme najnovší prístroj a modernú technológiu, ktorá vyrieši mnoho vašich problémov. Mojím dnešným hosťom je opäť pán doktor Dušan Horeličan. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. Dnes máme za úlohu predstaviť najnovšiu novinku, tzv. Beauty Tech. O čo ide? No, áno, môžem povedať, že toto v podstate je veľmi príjemná povinnosť pre mňa oznámiť, že vlastne na našom pracovisku máme absolútnu novinku. Nemyslím, čo sa týka technológie. Tá technológia je známa. My sme tú mašinu mali požičanú pred 3 rokmi. Odčarovala nás, ale jednoducho naše možnosti neboli vtedy také, aby sme si ju mohli zakúpiť na naše pracovisko. Je to metóda, dá sa povedať, ktoré možnosti sú neohraničené. Jednoducho má to. Je to metóda, ktorej bude patriť budúcnosť. To je presne to, čo som sníval a hovoril o tom, že vlastne čím som starší, tým viac sa vraciam desi dozadu. A hľadal som aj v medicíne možnosti využitia tých poznatkov klasickej čínskej medicíny. Čím vás teda tak očarila? Očarila ma tým, že čínska medicína lieči chorobu. A my všetci liečíme symptómy. Obrazne povedané, niekedy vzniká pocit, že my si tú chorobu pestujeme. Pestujeme ju pre farmaceutické firmy, pestujeme pre kopec iných vecí, ale jednoducho nejdeme po podstate. A čínska medicína je úžasne logická a v podstate ide na jadro veci. Nebudem tu zaťažovať všelijakými tými meridianmi a dráhami. Jedno vetou sa dá povedať, podľa čínskej medicíny, ak je všetko v rovnováhe, tak je všetko, dá sa povedať, v pohode a organizmus je zdravý. Alebo keď dostaneme tú rovnováhu, ktorá bola narušená do normálnej polohy, v podstate ten organizmus začne sám spôsob seba liečenia. Táto metóda dobre bola, dá sa povedať, taká empirická, i keď teda v podstate tie skúsenosti a zápisky, dá sa povedať, sa našli 2000 rokov v nejakej vykopávke. Našli sa zápisky hlavného cisárskeho doktora, ktorý v podstate šokujúco popísal mnohé akupunktúrne zákroky, ktoré sú platné dodnes. Dokonca tam našli liek na maláriu, ktorú potom tie firmy okamžite naštartovali tie pár rokov dozadu. Našli tú istú bylinu, ktorú cisárovi liečil maláriu a zistilo sa, že ten liek nemá, dá sa povedať, rovnocenný analóg v súčasnej supermodernej a vyspelej spoločnosti, nemá vedlejšie účinky a po jeho použití nemá recidívy malárie. Takže tom je tá logika úžasná. A ako som hovoril, že v podstate tá čínska medicína, filozofia vychádza z toho a platí to pre celý organizmus, nie len pre orgány a systémy, ale dá sa povedať aj v kozmetológii. Tak fakticky prvé také normálne uplatnenie toho nastalo vo vojnových časoch, keď sa merala energia jednotlivých buniek presne podľa akupunktúrnych bodov, ktoré dovtedy boli známe. A je zaujímavé, že ten doktor, ktorý to robil, v podstate došiel k poznatku, že keď je energetická úroveň tej bunky, alebo toho systému nižšia, a dokonca stanovili ste parametre, obrazne povedané, ak má energetická úroveň pečeňovej bunky 30%, nie tej medikamentoznej alebo akýkoľvek pomoci, jednoducho ten človek alebo ten orgán odumrie. No. A práve v tom spočíva pointa toho, že vlastne my potrebujeme odmerať energiu a v pravý čas a vlastne doplníme tú energiu pomocou tých istých akupunktúrnych bodov. A práve na tejto metóde je, dá sa povedať, založená filozofia toho beauty techu, pretože ten beauty tech využíva tú úžasnú múdrosť tej čínskej medicíny, znalosť. On si totižto, keď príde ten klient k nám, najskôr odmeria energiu toho človeka. Je to tak skvelé technologicky urobené, že to je vlastne biokybernetická mašina, ktorá je riadená, dá sa povedať, počítačom. Jednoducho tam ľudský faktor je vylúčený, omyl.
On vás jednoducho ten stroj nepustí. Je dokonale presný? Tak. On ten, mám farebný monitor, ten klient si môže sledovať. Sú tam presne napísané, nakreslené body. V prvej fáze sa odmeria energia. Krásne vám vyfarbí podľa toho, ako máte energetickú úroveň. Vám vyfarbí ten obrázok. Spätne nasleduje liečba cez tie body. A znovu tá zmena, ten stroj komunikuje obrazne povedané s tým klientom, kedy to začína dobíjať, kedy je to dobité. Takže vlastne znovu to vidí ten dotyčný človek na tom monitore a jednoducho odchádza, keby prišiel len na nabitie tej energie, odchádza úplne iný, živší. Samozrejme, keď je ten organizm vyčerpaný, treba to doplniť. Ale funguje to, naozaj to funguje, je to objektívne zmerateľné, jednoducho to sa nedá oklamať, to nemôžeme zahrať pred tým pacientom, on to sleduje na tom svojom monitore, on sa na to môže pozerať. To je to jedno využitie dobývania energie? To je dobitie energie. To v podstate veľmi veľa ľudí chodí na to k nám, jednoducho sa cíti unavený. Zmeriame mu tú energiu, dobijeme ho, ono sa to odohráva cez prítomné elektrody, aby to zase nebolo také jednoduché, že teda v podstate príde, dáme sondu, urobíme ťuk-ťuk a domov. Nie, tam sú dosť finančne náročné pre nás, samozrejme, snažíme sa to urobiť tak, aby to nebolo finančne náročné pre toho klienta, pretože to dobitie energie u nás stojí okolo 20 eur v podstate a na ten pocit úžasný, ktorý získava ten pacient. To je ale prvá fáza. My môžeme ísť podobne ďalej po tých jednotlivých systémoch a orgánoch. Dá sa tam v podstate merať podľa tých bodov. On zároveň diagnostikuje. Keď máte nejaký problém, treba z oblasť brucha, tak on to signalizuje. Znovu sa to dá opraviť, dá sa povedať, spätne tá systémová porucha. Má to aj medicínske využitie? Teda? Má. Práve čerstvá skúsenosť. Mal som včera a dnes som si už skontroloval klientku, ktorá mala také zažívacie ťažkosti s hnačkami. Berie lieky, 3 dni nefungovalo to, tak som mi povedal, nech si skočí tam na tú našu mašinu. A v podstate deň ráno mi volal, že sa cíti ako znovu zrodená, že ona ide ešte raz a už príde aj syn s nejakými. Skutočne má to aj úžasný efekt. No to je vlastne, dá sa povedať, taká všeobecná charakteristika. To znamená, že ten stroj dostáva všetko do normálnej, do rovnováhy. Tak ako obrazne povedané, keď je porucha napríklad podľa čínskej medicíny, je vlhko a teplo v rovnováhe. Ak niečo preváži, tak napríklad z toho púhého medicínskeho hľadiska tukový nádor podkožia je podľa nich vlhko. To znamená, aby sa získala tá rovnováha a prebila sa tá vlhkosť, potrebuje oheň, teplo. To znamená sucho. Sú v experimentoch dokázané, že vlastne sa namaruje červenou fixkou nad tým tukovým nádorom teplo a on zmizne. Takže niečo podobné tieto princípy využíva tento stroj, dostáva to do rovnováhy. To znamená, že vlastne presne počítačom riadení je to programové riadenie. To je autopilot, ten program. Jednoducho ten personál sa nemôže pomýliť. On ho nepustí jednoducho. A teraz, aké je použitie? Okrem tých medicínskych, ktoré ešte ani netušíme my, ktorých by sa to dalo aplikovať, pretože osobne si myslím, že podľa tých rôznych dráh a meraní tých energií jednotlivých systémov a orgánov to pôjde, len sa musíme dostať. Ešte hľadáte tie? Ešte hľadáme tie cestičky. My totiž to jednu mašinku takú máme. Znovu musím povedať. Aj samotní Nemci hovoria, že to sme ukradli Rusom. Túto metódu, pretože oni vyvinuli pre kozmonautov tzv. DENA systém. Len hovorím, komerčné využitie zo strany Rusov je zaostáva za tými západnými, pretože keby okapotovali ten svoj DENAS, tak máme Beauty Tech číslo 2, ale ruský. Teraz ale ako kozmetike, že ako to funguje. Tou normalizáciou on pôsobí a toho organizmu začína pôsobiť na tie bunky. Keď je energetická úroveň bunky normálna a v podstate je to starší organizmus, že ten kolagén je narušený, tak tam nejde o to, že deštruuje o niečo. Jednoducho doplní sa na normu energetická úroveň bunky mimo buničných priestorov. Ide to cez isté elektrolity.
A keďže tam tie pomery sú normálne, tak kolagén sa nám začne znovu tvoriť. Dokonca sa hovorí, že robí reštrukturalizáciu aj tej doničenej kompletne kolagénovej siete a vlastne dochádza k vyrovnaniu pleti, miznutiu vrások, tvár získava svoju kontúru a podobne to funguje napríklad na úrovni brúška, že sa odboráva tuk. Že pri tom formovaní postavy má tiež... Má neskutočný efekt. Ako jediný stroj vie natrvalo odstrániť celulitídu. Natrvalo? Natrvalo. Áno, to doslova výrobca tvrdí, natrvalo. Zbavuje vás všetkých tých, dá sa povedať, takýchto bežných problémov pleti. A pritom je to nebolestivé, elegantné, ako príjemné. Ako to prakticky prebieha? Prakticky to prebieha, obrazne povedané, prídete, laškáte si na ten naše kozmetické rôžko. A teraz podľa problému, ktorý chcete riešiť. Obyčajne to začíname tým, že zmeriame energiu, aby sme zistili, aký je stav toho organizmu. A potom, keď sa klient dožaduje nejakej zmeny pleti na tváričke, zapne sa tam program, má to svoje špeciálne programy, aj tvár. A na tej tváričke sa vám znázorňujú bod po bode, kde má ísť ten pracovník zaškolený. A vlastne ten efekt sa dostaví tom, že sa tam znormalizujú tie pomery. A vlastne my máme, dokonca výrobca je tak istý si tým, že dodáva automaticky k tomu fotografický aparát. Klient si to môže hneď porovnať a vidí, my ho konfrontujeme s tou skúsenosťou a s tým efektom, že si pozrie po výkone, aké to bolo pred, aké to je po. A 90% tých ľudí je doslova očarených a ohúrených, čo sa to odohralo. Ja vám pravdu poviem, že keď som to videl, ja som tomu neveril. Nechcel som tomu veriť, ale presvedčili ma tie fotky. Treba to možno postupovať v určitých procedúrach. Viete čo, no nič netrvá väčšine, obrazne povedané si myslím. Ale keď ten klient, napríklad po tých 12 kúrach na to ovisnuté brúško, príde, spraví sa to, tak ono to je dlhodobé, pretože tam sa vyvolá presne to, čo hovorím, normalizácia pomerov, tonizuje sa to svalstvo, pretože tam sa vlastne dostávajú všetky tie systémy do aktivity. Lebo obrazne povedané tým, že stárneme, degenerujú, všetko degeneruje v tom organizme. Ale ako náhle sa dodá tomu nová energia, tak to začína fungovať. Ja viem, že to znie neskutočne, ale je to tak. Máte už tie výsledky za sebou? Máme už tie výsledky, dá sa povedať, čo nás potešil veľmi. Že niektoré klientky, ktoré boli treba napríklad niečo úplne iné u nás, si spomrli, že pred 3 rokmi na tom stroji boli. A ukrutne sa potešili, že ho máme späť a že už natrvalo. A jednoducho chodia, či z Kubína, alebo z tohoto nášho okolia. Je to mašinka, ktorá v podstate znamená najväčší úspech, čo sa týka obrazne použitia praktického. Širokospektrálne použitie. A úspech u verejnosti. Jak sme ho doviezli, v podstate je to 10 dní. Každý deň prišli jeden alebo dvaja pacienti. Čo u žiadnej tej techniky sme ešte nezaznamenali. A viete, dalo by sa hovoriť o tom prístroji strašne veľa, pretože tam je kozmetický program, telový program, napríklad formovanie končatín, aknózny program. Znovu to funguje na tom, zasa je to normálne pomery v organizme. Takzvaná humorálna a hormonálna rovnováha, to znamená látková, hormonálna, normálne fungovanie toho stavu. Plus do toho behne tá neurostimulácia cez tie akupresúrne body a jednoducho je to zázračný efekt. Komu ho doporučujete? Akékoľvek vekové kategórie, alebo či má nejaké obmedzenie? Kategórie. Viete čo, indikácia je tam zaujímavá. Tuším, od 3 rokov sa už môže používať. To znamená, že aj ten detský organizmus môže byť trošku tangovaný. Je to otázka zmerania tých energií a môže to fungovať. Ja vám môžem uviesť taký príklad, že ako to funguje. Je to presne ten istý spôsob. Jeden môj priateľ sa teraz obrátil na mňa. Má nejaké také závažné ochorenie. Mal problémy, chodil po doktorovi, jednoducho nič. A tak sa dozvedel o tom meraní, nie u nás, podotýkam. Zmerali mu T4,
tým ruským denasom, čo je rovnaký princíp. A on ich nasmeroval na príslušný orgán, ktorý sa potvrdil len tým meraním akupunktúrnych dráh, bodov teda. A presne tento systém funguje takto. Takže je to zvláštne, keď hovorím, že je to neuveriteľné, že príde klientka, ktorá má problémy s poprsím, chce si ho kozmeticky vylepšiť. Po prvej aplikácii a po prvej fotke je úžasnutá. A ono, keď sa to urobí párka, tak naozaj to tak zafixuje aj, alebo tam ostáva tá svalovina v tom istom normálnom napätí, ako to bolo predtým. Stena brušná sa napraví a nie len to v podstate. Zároveň sú tam rôzne programy, ktoré vyriešia mnohé zdravotné problémy. Že to tak čudne funguje, viete, z nášho európskeho pohľadu, z našej európskej medicíny, keď konfrontujeme, je dokázané, že väčšine pacientov, ktorí sú pooperovaní na žlčník, sa do 5 rokov zhorší zrak. Človek si, Európan si povie, no čo, je to za nezmysel. Že ako to má súvislosť. Aké to má súvislosť. Akupunktúrna dráha na nohe žlčových ciest, je blízko, je aj zraková dráha na nohe. A preto dochádza k zhoršeniu toho zraku. To je dokázané, to je verifikované, to sú štúdie. I keď obrazne povedané, mnoho ľudí si to nevšimne, pretože čo v podstate väčšina ľudí pooperovaných v tom strednom veku a väčšina ľudí si povie, no zhoršil sa mi zrak, pretože starnem. A ono to môže mať súvisť s tým a je tu možnosť liečby stimulovať tú zrakovú dráhu a ono sa to spraví. Pomocou toho Beautytechu. Aj pomocou toho Beautytechu. Je veľmi zaujímavé, že sme mali napríklad prvú pacientku, kým sme ho mali zapožičaný, že jak jej testovali moje dievčatá tvár, tak ona veľmi bolestivo zareagovala, ale aj ten stroj vydal prvú krutný signál. A zistili sme, že je to v oblasti oka, ona povedala, mala problémy s okom. Ja si pamätám, na sebe som to skúšal, tak v podstate signalizovalo mi to poškodenie kolena, čo som mal problém, pretože som mal tedy športovať ako trénovaná persona. Tam je milión tých indikácií na ten stroj. Jednoducho kozmeticky je dokonalý. Jednoducho to vykonturuje tie tváričku, vykonturuje vrásky zmiznú, zlepší to akné, pigmentové škvrny. Oni všetko to dodávajú k tejto mašine, alebo tú mašinu vyrába, dá sa povedať, firma medicínska, ktorá vyrába špičkovú laboratórnu techniku. To znamená, že na každý ten problém vyrobia príslušný elektrolyt. Tento Beautytech je viazaný skôr na tie neinvazívne spôsoby, na tie neinvazívne metódy ošetrenia, riešenia problémov. Je to vyslovene neinvazívna metóda. I keď je to také relatívne, že neinvazívne, pretože je prienik cez tú pokožku tých elektrolitov a ich impulzov, ale... Možno nie tak agresívne? Nie je to vôbec agresívne. Je to v podstate u toho klienta len pocit pohybu tej sondy a môže tam byť pocit takého jemného mravenčenia, len mravenčenia. Je to vyslovene príjemný pocit. Mnohí pacienti sú potom tak zrelaxovaní, že boli by ochotní si zdriemnúť ešte pol hodinku po tom výkone. Takže dá sa povedať, je to úplne neinvazívna metóda, je to cielená metóda, fyziologická metóda, obnovuje všetky tie normálne pomery. Nie je to ako väčšina tých kozmetických prístrojov. Hovorím, ja nie som stúpencom týchto metodík buchnúť do niečo laserom. My sme už riešili popáleniny po laserových výkonoch, ktoré jedna pani konkrétne z Martina k nám chodí. Rieši tento problém. Ja nie som, mali sme ponuku za úžasnú cenu, napríklad ten najnovší typ tepelnej radiofrekvencie. No neviem, jednoducho mi sa tá metóda nepáči, pretože pod chvíľou ten v ľavej ruke držím teplomer a zároveň subjektívny pocit toho klienta, či ho to pári. Nož ako to pári, v podstate to znamená, že je tam nenormálna teplota, ktorá dá sa povedať koaguluje tie bielkoviny. Podľa mňa ďaleko lepšie použiť túto logiku, že v podstate znormalizujem pomery a nakopnem ten proces sebahojenia. A dovolím si tvrdiť naozaj perspektívne, že keď bude mať, že tá klientela to pochopí a bude chodiť na tú metódu tak, ako
podľa tej situácie, že treba dva razy do roka príde a zabsolujú nejakú tú kuričku, nebude mať problém. Nebude mať problém, skôr bude mať problém my, čože v podstate nebude k nám chodiť na kozmetiku. Takže dá sa to povedať tak trošku pritiahnuté za vlasy. A viete, oni sú tie stroje už, oni ich vylepšili, že už robia aj s rádiofrekvenciou, robia ich aj s týmto kavitáciou ultrazvukovou. Ale to je už špekulácie podľa môjho. To už sa jednoducho, je to moderné, nosí sa to, že? Napokon my tie prístroje máme, takže... Ale tá základná myšlienka, ten Beauty Tech Premium, ktorý tu je, s tou základnou filozofiou, to základnou vyrovnaním, vytvorenia rovnováhy v tom organizme a nabehnutia seba liečenia, je tak úžasný, tak uchvacujúci a využívajúci tú geniálnu myšlienku tej tradičnej čínskej medicíny, že jednoducho si myslím, tomuto stroju patrí budúcnosť a naozaj jeho možnosti, že budem tvrdiť stále, sú jednoducho nekonečné. Nekonečné a zatiaľ nie je to prístroj, ktorý by mu bol aspoň trošičku dôstojným protivníkom. O tom som presvedčený a o tom potvrdzujú aj tie skúsenosti. A napokon aj serióznosť tej firmy, ktorá vyrába len zdravotnícku techniku. V prípade vášho záujmu bližšie informácie nájdete v medicínsko-kozmetickom centre Korektív v Námestove. Aj dnes vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.